Spokojnosť vychádzala zo skúseností, ktoré priniesla so sebou koronakríza. V niektorých oblastiach života sa zvýšilo napätie medzi väčšinovou spoločnosťou a rómskym obyvateľstvom. S negatívnymi reakciami sa stretli pracovníci spokojnosti najmä na sociálnych sieťach, napríklad počas celoplošného testovania, ale aj pri májových rómskych voľbách. A to nás trošku zamrzelo, lebo takisto ako v tej väčšinovej spoločnosti sa nájde človek, ktorý je onaký a inaký, takisto je to aj medzi Romami. Preto sa rozhodli vydať autorský kalendár na ceste 2021. Jeho ambíciou je podnietiť ľudí, aby sa v budúcom roku vydali cestou tolerancie, ľudskosti, spravodlivosti, súdržnosti. A je to pravidlom nielen pre rómsku komunitu, ale aj pre ľudí z väčšinovej spoločnosti, aj naopak. Aj rómska populácia si musí uvedomiť, že tá spravodlivosť musí byť pre každého rovnaká. Fotografie sú nafotené v priestoroch Prievidskej železničnej stanice. Vlak je symbolom cesty za lepšou budúcnosťou a lepšími vzťahmi v spoločnosti. Úlohu modelov si vyskúšali mladí ľudia spojení so spokojnosťou, buď pracovne, alebo ako klienti. Prebiehalo to super. A hneď ako prvotná myšlienka ma zaujala a bol som aj prekvapený, že také niečo sa bude diať. A hneď som aj zaujem o to fotenie. Bolo to pre mňa také dobré zážitok. Mal som rádu, že som išiel a som s nimi. A chcel by si byť do budúcnosti modelom? Asi nie. Krstným otcom kalendára sa stal mladý talentovaný spevák David Ký, pochádzajúci z Prievidze. Hlavným posolstvom tohto kalendáru je tá tolerantnosť. A tolerantnosť je to, čo chcem aj ja prezentovať prostredníctvom mojich skladieb. A nech sú ľudia tolerantní medzi sebou aj hlavne teraz v čase, keď idú tieto sviatky. A nech neriešime len pandémiu, ale nech sa naozaj stretávame, nech si voláme. Aj keď samozrejme so všetkými náležitosťami, s rúškami a tak ďalej, ale nech na to nezabudáme. Kalendár, ktorého súčasťou je aj DR, vyšiel zatiaľ v malom náklade. V prípade väčšieho záujmu zo strany verejnosti bude jeho dotlač. Ak chce niekto podporiť myšlienku tolerancie, môže si kalendár objednať prostredníctvom e-mailu alebo sociálnych sietí. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special.